My sme na Klaku. Zišli sme sa tu na 0. ročníku extrémneho žehlenia. V podstate pointa tohto športu je žehliť na čo najbizarnejších miestach. Ja osobne som napríklad ráno vstal o 5:00 s extrémnym nutkaním si proste zažehliť a jednoducho sme sa tu zišli 20-30 a strašne sme si zažehlili, akože je to extrémny šport toto extrémne žehlenie, ale ako výborná atmosféra, skvelé počasie, takže skvelé to bolo. A myslím, že je to také samovysvetľujúce celkom, tak by som zhrnul dnešnú situáciu. A v podstate ide o to, že robíme totálne zbytočnú vec na úplne nádhernom mieste. A je to čistá recesia toho zísť sa s dobrými ľuďmi, zasmiať sa na tom a vyjsť si tento kopec a požehliť si tu. Vzniklo to reálne z ničoho nič. Najprv pán organizátor Tomáš urobil video, ako to robil on. V komentároch zrazu, že aj my chceme. Potom spravil pozvánku, no a dívaj, 60 ľudí sa tu dneska o 10:00 stretlo na parkovisku a sme si krásne zašportovali túra a samozrejme sme si aj kvalitne zažehlili. Ako sa ti páčil tento 0. ročník žehlenia? Veľmi, podľa mňa skvelá akcia, každému odporúčam, vidíme sa budúci rok. Bolo to veľmi fajn a stretla som tu fakt veľa príjemných ľudí, takže hodnotím 10 z 10. No, bolo to super. A veľmi som si to užila, aj keď som nevládala, ale bolo to super. Jak sa ti páčilo tento 0. ročník? 0. ročník bol perfektný, pretože som očakával, že príde 10 ľudí a prišlo vás vyše 60. Takže brutál. Bolo to veľmi príjemné, super partia tu zišla a myslím, že konečne niečo iné sa deje na Slovensku. Niečo, čo má veľký potenciál a dúfam, že to posunieme trošku ďalej v najbližších mesiacoch, povedzme. Takže som veľmi nadšený z tohto. Jak sa ti páčilo extrémne žehlenie? Krásne, som strašne rád, že toľko ľudí prišlo a jak vyšlo počasie, neviem, čo je krajšie, jak vypotiť tie rezne a šaláty. A no, zažehliť si dobre. A ináč ja doma nežehlím. Ja som ani tu nežehlil, sa priznám. Aha, tak to je trápne. To je trápne. Ja som ako taký člen, taký že tichý člen, iba som sa tak priknoptil, ale ja neviem žehliť. No, keď ti poviečam žehličku, tak... Tak môže ti niečo požehliť. Dobre, tak ti poviečam. Čo bolo najlepšie na tom? Asi to samotné žehlenie. Asi organizácia. ale nie. Páčilo sa mi, že to bolo také uvoľnené. Nebola to až taká veľká akcia. A bolo to také komunitné. Podľa mňa tá komunita, skvelí ľudia. Najviac sa mi páčilo asi tá komunita, že sme sa spolu stretli, vlastne všetci žehliari, fanúšikovia extrémneho žehlenia a spoločne sme vlastne vyšli sem. Takže úplne také utúženie tej komunity a ten pocit tej súdržnosti, akože výborná. Koľko ľudí očakávaš budúci ročník? Budúci ročník očakávam, no tú 100 by sme mohli hitnúť, to by bolo akože pekné, že 100 by bolo veľmi pekné číslo. Ale mám takú malú nádej, že by to mohlo byť aj o čosi viacej. Že tých 150, že by bolo veľmi pekné. Ale 100 by bola isto, si myslím. Tak najmenej 200. Najmenej 200? To by bolo super. Tomer, tešíme sa, vidíme sa tam. Áno, vidíme sa. Koľko ľudí očakávaš budúci rok? No, podľa mňa by sme mohli dať ten svetový rekord 150. 0. ročník bolo 50, to určite navýšime. Verím tomu. No, strašne veľa. Akože podľa mňa sa nás tu 150 určite zíde, podľa mňa. Keďže Poliaci sú tu, Češi sú tu, tí zoberú svojich, takže bude to multinárodná vec. Koľko očakávaš budúci rok? Budúci rok očakávam minimálne 100, bracho. Akože ja takto ašpirujem na svetový rekord. Svetový rekord sa mi zdá, že je nejakých 150 ľudí, ak sa nemýlim. A tak to by sme mohli dať podľa mňa. Normálne pozveme komisiu z Guinnessovej knihy rekordov, možno, neviem, uvidím. A aby sme to dali. To by bola sranda celkom. Budúci rok idem na olympiádu a vyhrám. Ja dúfam, že sa to zdvojnásobí minimálne, takže pokiaľ tento rok bolo dohromady nejakých 50-60, tak 120 aspoň minimálne. No, nemám nejaký presný počet, presný typ, ale určite viac ako tento rok. Teraz bol 60, tak takých 90, nech sa rozrastieme aspoň takto. O polku by som typol. Bolo by super.